strašné teplo. Kúp klímu. Na čo budem ťa obývať? To chceš robiť celé leto. Však dobre, môžeme sa ísť niekam okúpať. Čo hovoríš na Štúrovo? No minimálne do Mexika. Veď slnkom som chodila na tri dovolenky do roka. On bol na dôchodku, on už na to mal čas. No ja chodím na dvanástky, pôjdeme do Štúrova. Bože, láska, správ mi radosť. Chýbajú mi jachty a morské plody. No nemajú tam dobrý langoš. A tiež žiadna tatarka, len majonéz. Potrebujem ísť niekam ďaleko. Vlakom to je 3 hodiny. Chcela som ísť plávať s delfínmi. Tam môžeš plávať s kaprami. Ty si tak lakomý. A ty rozmazdaná, zavolaj tomu Tomkovi. A chod sa snímaj na Havaj. Haló, Tomko? Čo, na jachtu do Mexika? Kedy? Počúvaj, máme niečo budúci týždeň. A čo? Môžem? Super, idem sa baliť. Pa, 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 pa.